cieľom informovať obyvateľov o aktuálnej situácii a upokojiť vášne a útoky nielen voči poslankyni, zorganizovala poslankyňa Bardejovského mestského zastupiteľstva Nataša Milstenferová minulý týždeň v zasadačke mestského úradu stretnutie s občanmi svojho volebného obvodu. Dôvodom boli verbálne útoky na poslankyňu, vyhrážanie, ohováranie a poškodzovanie dobrého mena skupinou obyvateľov a záhradkárov na Tehelnou ulicou. Na stretnutie pozvala aj primátora, viceprimátorov, vedúceho oddelenia životného prostredia, vedúceho oddelenia komunálnych činností a dopravy, poslancov mestského zastupiteľstva v Bardejove a médiá. Stretnutie však skôr nedopadlo, ako dopadlo, pretože za mesto nakoniec prišiel iba Peter Holeva z referátu územného plánovania a čo sa týka zástupcov nespokojných záhradkárov, dôvod ich nespokojnosti tiež ostal neznámy. Verejnej diskusie s poslankyňou za prítomnosti kamier sa zúčastniť odmietli a zo stretnutia odišli. Ja som zvolala stretnutie kvôli tomu, že nie všetci občania z Tehelnej ulice majú informácie, o čo vlastne obyvateľom, ktorí tam bývame, ide. A keďže nás nikdy nepustili k slovu, ani ich nezaujíma ten názor, tak som zvolala na pôde mestského úradu, na oficiálnej pôde, na mestskom zastupiteľstve stretnutie, aby som vysvetlila postoj skupiny obyvateľov, ktorí tam bývame, v čom sa cítime ohrození a že teda nie sme ani proti záhradkárom, ani proti novej výstavbe, to som chcela jednoznačne deklarovať, aby to tu odznelo a aby tu bola teda aj diskusia, aby sa každý mohol teda vyjadriť. Kauza panelovej cesty na Tehelnej ulici začala pred 5 rokmi. V apríli 2018 obyvatelia Tehelnej podľa zvýšeného pohybu nákladných aut zistili, že mesto vydalo spoločnosti General Estate Development bardejovského podnikateľa Mareka Kuchtu stavebné povolenie na prípravnú výstavbu komunikácií a sietí k budúcej stavbe viac ako 40 rodinných domov. Ľudia z Tehelnej sa obávali poškodzovania prírody nákladnými vozidlami v blízkosti rodinných domov, rušenia súkromia, zvýšenej dopravnej zaťaženosti, koncentrácie vozidiel spôsobujúcich hluk, možných zosuvov a porušenia statiky pozemkov domov. Namietali tiež možné poškodenie vodovodného potrubia pod panelovou cestou, znečisťovanie ovzdušia, rušenie svetlom a nepretržitú prevádzku v blízkosti obytných miestností. Zástupkyňa obyvateľov, dnes poslankyňa mestského zastupiteľstva za tento obvod, Nataša Milstenferová, mestu krátko na to doručila petíciu proti používaniu rozbitej panelovej cesty ako prístupu k stavbe. Cesta zo starých panelov už roky slúži na prechod do blízkej záhradkárskej oblasti. Obyvatelia Tehelnej podali aj podnet na prokuratúru. V júni 2018 prišli ľudia z Tehelnej protestovať priamo na zasadnutie mestského zastupiteľstva. Priamo tam im primátor prisľúbil, že mesto problém určite vyrieši, že panelová cesta sa používať nebude a spoločne s developerom sa budú snažiť nájsť inú prístupovú cestu v budúcej stavbe. Dodnes sa tak nestalo. Ani po desiatkách žiadostí, sťažností, podnetov, podaní a dokonca po súdnom pojednávaní nie je problém panelky, nepanelky vyriešený. Naopak. Na adresu poslankyne smerujú vulgarizmy a vyhrážanie sa, tentokrát zo strany záhradkárov. Mňa to veľmi mrzí, a ako aj povedali občania, že mestu vôbec na občanoch nezáleží. Opakujem, čo povedali. A my sme takéto stretnutia už iniciovali niekoľkokrát a žiaľ nikdy vedenie, ani poslanci, ani teda vedenie mesta neprišlo. Vždy poslali nejakú jednu osobu alebo prišla komisia, to si naozaj cením, minulovolebná komisia, ale záujem s nami diskutovať nie je. Nie obyvatelia ani záhradkári nie sú tí, ktorí brzdia rozvoj mesta, aby ľudia mohli stavať, potrebujú mať cesty. O stanovisko k tejto kauze sme požiadali vedenie mesto Bardejov, zástupcov záhradkárov na Tehelnou ulicou, ako aj druhého poslanca tohto volebného obvodu, Petra Demjanoviča. Pokračovanie kauzy panelky-nepanelky na Tehelnej ulici vám prinesieme v ďalšej reportáži už čoskoro.